Opäť po roku je tu silvestrovský špeciál. Máme za sebou viaceré úspechy a neúspechy, ktoré sme tímovou prácou prekonali. No vždy sme mali to šťastie, že sme sa pri natáčaní videí aj zasmiali. Máte nejakú vtipnú príhodu z tohto lyžiarskeho výcviku? Nemám. Takisto ľahké aj ťažké, ako hrať nejakú novodobejšiu postavu. Teraz dajme pauzu, lebo ide autičko. Jasne. No deti, chodte už. Ani sa domov veci jahod nezvracajte. Ako vnímaš túto akciu? No ako to zamietáš? Tu je špina! To je hrozné! Nie vždy sa nám chcelo, ale napokon výsledkom našej snahy bolo dobré a úspešné video. Podarilo sa nám povedať aj viaceré nezmysly, na ktorých sme sa aj my zabavili. Dnes nastal ten deň, keď Počítačové hry sú čoraz populárnejšie od ľudí všetkých vekových kategórií. A ďalej neviem. Okrem dobrej hudby sa tu môžete aj dobre najesť. Je tu na to postavené... Mal si už nejaký koláčik, alebo nejaký koláčik? Stojíme pred budovou bývalej Tatra banky, kde v roku 1918 bola prijatá Martinská deklarácia. Táto deklarácia Nie. Skanzen, teda Múzeum slovenskej dediny v Martine, víta už niekoľko týždňov ľudí, ktorí tu natáčajú film. Ide o... neviem, o čo ide. Pozrime sa spolu na naše obľúbené videá. Mne sa najviac páčilo natáčanie v Prahe z tého výročia. Najlepšie natáčanie bolo určite v Nolčove, keď sme točili rozprávku o Jankovej Marienke na chate. To bolo super, lebo sme si tie dva dni na tej chate perfektne užili. Mňa najviac bavilo natáčanie rozprávky o Jankovej a Marienke, kde sme boli v Nolčove na chate a bola zima, krásne počasie, sme sa mohli varať v snehu a obhadzovať sa gunami. Najviac sa mi páčilo natáčanie Vianočného Martina, lebo tam bola kúzelná atmosféra. Podľa mňa boli natáčania zaujímavé všetky, ale najviac zábavy sme si užili pri natáčaní koncertov. Mne sa najviac páčilo natáčanie Skanzene, lebo bola sranda.
Najviac sa mi páčilo natáčanie záchrannej stanice v Zázrivej, pretože sme mohli zblízka vidieť rôzne zvieratá. Mňa bavilo najviac natáčanie Šipková ružoňka, lebo točili sme to cez leto, bolo teplo, bolo dobre, šplhal som sa, plazil som sa, všade som liezol, behal som a bola sranda. Páčilo sa mi DJ EKG. Máme za sebou ďalší úspešný rok. Dúfame, že sme vás týmito videami zaujali a ak ste nám ešte nedali odber, tak je najvyšší čas. Vidíme sa v novom roku.